Do nášho mesta zavítal najlepší svetový imitátor veľkej popovej legendy. A veru, na ikonické pohyby bola zvedavá celá sála fanúšikov Michaela Jacksona. Nové Zámky navštívili títo tanečníci v rámci niekoľkomesačného turné. A podľa slov manažérov je prijatie tohto koncertu všade viac než vrúcne. Tak chlapi, predstavte sa nám. Tak moje meno je Peter Ondruš. Moje meno je umelecké meno Tom Káve. A odkiaľ ste? Tak ja som z Popradu. Kolega. Ďaleký východ, takisto mesto humené, rodený, ale žil som medzi Laborciach. Prečo ste dnes prišli tak ďaleko? Pretože v tomto meste sme ešte neboli. Aké turné konkrétne? Dancing Machine je turné, názov turné a s tým, že ideme 9 miest. Prvé turné sme mali v novembri, kde sme mali 5 miest, obrovský úspech Standing Ovation. Tak sme si povedali, že ideme urobiť ešte viacej miest a Nové Zámky sme nemali zrovna v novembri. Tak si hovoríme, pozerali sme mapu a Nové Zámky, Levice, hovoríme si, Nové Zámky je taká super oblasť. Tento priestor poznám, čiže sme sa rozhodli, že budeme proste v tomto priestore a aj to dobre dopadlo, lebo máme dneska skoro vypredanú halu. Tak to znie veľmi dobre, my sme teraz v poradí. Koľkaté mesto? 5. Ako reagujú ľudia a kde všade ste už boli? Takže Prievidza, Žilina, Trnava, Brezno a teraz sme v Nových Zámkoch. Tak. A ako reagujú ľudia? Máme na každej show Standing Ovation. Sme radi, že chodia ľudia s deťmi, rodičia s deťmi, starší ľudia, dôchodcovia, chodia ľudia z iných miest a máme fakt po každém vystúpení, dokonca niekedy aj počas vystúpenia ľudia tlieskajú, stávajú. Čiže sme radi, že máme Standing Ovation. To znamená pre nás, že tento imitátor je najlepší na svete a dneska je zrovna v Nových Zámkoch. Povedz nám aj ty niečo o tejto show. Čo budeme vidieť? Uvidíte najväčšie hity Michaela Jacksona, neskutočne prepracovaná show, super svetelná show. Diváci sa majú na čo tešiť určite. Odkiaľ je hlavný interpret? Kto to je? On je rodený z Ekvadorčan, žije v Španielsku, v Madride, aj chalani tanečníci sú vlastne z Madridu, majú tanečné školy niektorí, trénujú deti a niektorí tancujú na veľkých podiach, čiže všetko sú Španieli. Áno, tak to je prísľub naozaj dobrej zábavy. To je, tak ako hovorím, v každom meste Standing Ovation a niektorí chalani tancujú na veľkých podiach pre svetové celebrity, čo je takisto veľký indikátor, že sú špičky, čiže sú veľmi žiadaní v Španielsku a dnes sú v Nových Zámkoch, čiže tá show je skutočne na svetovej úrovni. Čo odkážeme tým ľuďom, ktorí tu dnes nebudú s nami? Tak je to veľká chyba, že neprišli, lebo prišli o veľký zážitok, ale snad niekedy na budúce. Kde ešte všade budete? Ideme Bratislava, končíme 12. maj, potom máme ešte Poprad, Košice, Prešov a stáva sa nám to dosť často, že nám chodia tí istí ľudia na tie isté show. Chodia nám dokonca mamičky s deťmi, chodia niekedy počas túr, teraz sme mali jednu mamičku, ktorá bola už dvakrát a ešte sa chystá do Bratislavy 12. maja, čo je takisto super pre nás indikátor. Odkedy ste počúvali pesničky Michaela Jacksona? Tak, myslím si, že od útleho detstva. Tak ja od malička Michaela Jacksona, to je srdcovka, celkovo, jak to on celé stvárňoval, tú hudbu, kostýmy, choreografiu, on tým žil, mal proste všetko, čo mal mať a takíto ľudia sa rodia raz za 100, možno 500, možno 1000 rokov. Hej. A imitátori tiež je ich veľa, ale nie je ich veľa najlepších. Hej. A tento náš SAG MJJ je skutočne najlepší. Bez ďalších zbytočných rečí, poďme teda spolu do hľadiska.